Vítam vás pri ďalšej časti. Uvidíme, dnes by sme mali pozbierať tú repu. Takže toto bude prvé jasné. Čo sa bude diať? Som zrýchlil ten čas, aby sme nečakali, kedy konečne to dozrie. No a je polnoc. Teraz nám pribudli peniaze na účet. Vidno, že to minus nič neznamená u nás. Už sme v podstate zisková organizácia, keď nepredávame v kuse veci. Toto pole, ako vidno, dozrie prvé. Potom stred tej 30-ky. A už to tu zbiera. Aj z inej strany poľa, ja som myslel. Nevadí. Ideme vyskúšať hneď. Či to bude dobre nadzovať. Bližšie. Bližšie som tam. No, ono sa to otočilo. Naša prvá pozbieraná repa. Musím ísť asi na tisko výsť, lebo to veľmi to zrejme nedal. Na druhú stranu ideme. Daria zo dve riadky, no tak toto čo je toto? Krásne vidí, koľko má brať. A čo dva? Priadky dobrá, nie? Tak je. Mám taký pocit, že toto si budem sa sám asi pospierať, lebo tak si tí priradníci nemajú zrejme. To možno nie, no.
malé kroniku, tak si to nastáva a ideš. No to keď brigadník nevie, ak to malé kroniku, tak to potom nás tých ťažko. No. Stále nejaký tento matku. Nerozumie. Ja tu tak čudne, lebo je to zarovnáva po brigadníkovi a také rady vidíme do kríva. Tak nejak mimo. Potom už mi to berie. Nesadené. Takže takto vyzerá zber stroje repy z traktora alebo z kombajnu.
že niektoré iba skúsi a niektoré vyberie ako keby vyorie. Musíme samozrejme, aby všetky vybral, aby nie iba kosil. Nosili zemi ako mŕtva. Za seba nerozhodne to potrebujeme priestor. Najlepšie žiadne stromy alebo domy, uvidíme ako to bude tamto dole. Budeme spraviť nejaké to polečko, ale o chvíľku skontrolujem pole, či to je vôbec dozrieté vpravo od nás, lebo si myslím, že ideme dosť rýchlo a neviem ako to sadiť rýchlo. To stihne dozrieť. No, rýchlejšie to zbieram, ako to dozrieva. Vypäť. Prejdete do tých. Ktoré ešte nie sú dozrieté. To je to tu. Tam to nič nevedme. Vyhodíme všetko, čo máme do traktora. Traktor to môže odviesť, pretože keď dozrie ďalšia repa, by treba čakať. Ďalšiu repu mapme, posadíme tu na tom polu vpravo. A tam ďalej si myslím, že som sadil pšenicu, ak si to pamätám. Moment. Repa. Asi ako zemiaky.
A teraz miesto doručenia naspäť doľava, kde je to tento smerom zhruba. Tie domy, sme tu cestu, ktorú nám dáva, lebo tam je most, je voda. Čiže doprava doľava cez most. Po ceste to ani neukazuje na tú skratku, ale po ceste, takže tá cesta sa odplatila po ceste. Po ceste to bolo dobrý nápad, tak mi ten telefón to bliká. Svoj bonus 1300 eur. Dobre, okej. No a... Vieme niekde je nástenka. Tu sme na telefóne a nástenka je tam ďalej trošku. Týmto smerom. Trošku vľavo. To je číslo 1 vedľa nás. Stenka je tu. Si rovno pozrieť u mojej, keď už sme tu. Ešte dozrieť dobre. And 48 tmon jačoň veterný mlyn. Tu máme koľko to na ovečku, na dvakrát 40 tón asi. Áno. Si dobre pamätám, zakázka bol veterný mlyn. Tečko spustiť. Dobre, stačí. Ten lov, koľko to nám dá bonus. Čo spás tisíc? Musíme dostať aj nejaké peniaze ďalšie. Veterný mlyn, jačmeň a... $270. Tečko. Tu počkáme a... pošleme ho tam hore. Tu môžeme potom nejaký stroj sadiť. Tento sa povedzme nudí a jačmi sme práve predali. Začo sadiť. Ale hore nám sadí tam jačmeň. Jačmeň sme predali.
Bonus, nebonus, máme skoro 100 tisíc. Pozerám, že tu sú zase ďalšie dve stromy zabudnuté. Si ešte potom prídem. Aj keď mimo kameru, to je jedno. Dva stromy. Dobre, môžem to zložiť. A námeťa teraz. Smerom to je. Takže tamto to bude doľava. Takže vám pokazí. Čili teraz si to robíme taký trik, ako sa zbiera na silaž. Máme niekoľko poličiek. Viem, či je dozrete celé pole. Yeah.
Google Tlače. I to môžeme takto. No, kde sú stromy, to vieme odrezať, ale kde sú dlovy, tak to si nevieme búrať. Lepilo. Keď si pozrieme pole, malo by byť celé. Seba. Ja by som to nechávať, keby boli, tak treba len dívať, ale to je sama elektronika. Kameru nevidím. Aj sú to riskantné manévry, to to môže byť lepšie. To nie je to. To kopať ručne, to by bola fakt rina. No, zemiaky, repu. Stroje, fakt, to by bolo.
Keď zabudnete nechať spomaľovať čas, tak sa vám stane, že všetko neprospieje. Čiže by som to včas spomaľoval. Celé poľné.